ja som stal, je, že 3:45, za hodinu by som mal odchádzať do Prahy na certifikácie, takže trošku som zaspal. Som sa aj zumyť, prichystať, zbaliť, pretože potom rovno z Prahy idem na Slovensko. Tak ideme na to. Som pripravený všetko, teraz sa zbaliť, oblieť sa a ísť, ale nestíham, mám 20 minút a žaba. No nič, klasicky, ako je zvykom u Tomáša. Nestíham. Takže musím si pohnúť. Mám z nových topánok úplne otlaky na nohách, takže som celkom v prdeli. Tak na to stihnem. Nič, chlapci, stihol som to vždycky, lebo som nový topán. Mám dneska zlatú kravatu. Neviem, či som vravel, že mám dneska tie certifikácie, tak verím, že to zvládnem. Nie sú to prvé ani posledné. Takže tak. Zobral som si takú hnačkovú farbu obleku, aby som vynikal. Všetci budú asi v modrom, jak vždycky. Tak aby som dal trošku ten svek. Hodinky poriadne. A ide sa cestovať, no. Máme pred sebou skoro 3 hodiny cesty do Prahy, kde následne si odložím batožinu, nejaké úschovny a pôjdeme rovno na centrálu. Solar twin, he see some crazy, shoot it to his hand on. I done turn my mans up. If you ever seen 100,000 niggas stand up. Nigga ain't but broke, he fuck, I don't understand him. Nigga ass be pushing things, my shit that they done ran from. I done got my bands up. Chlapci, došli sme do Prahy. Takže na verejnosti som z toho trochu stresovaný, ale stihol som všetko zase. Som sa zameškal, tak uvidíme. Dal som si tašku do úschovny a poznám sa vidím z metra. Chlapci, neviem, či ma počujete, ale čakám na svoje jedlo. Objednal som si nejaké spaghetti ragu manzo s neperlivou vodou. Chlapci, tak toto nejako vyzerá, úplná topka, teším sa, ak si to dám. A môžeme ísť rovno na to. Najedli sme sa, keď sa najeme čo treba sa ísť vysrať. Takže sa ideme vysrať, ideme na vecko a čaká nás iba co-party, kde budeme volať a potom sa je domov. Ináč taká zaujímavosť, teraz som v obchodnom centre, volá sa to Galerie Budovice, je to v Prahe a vlastne spoločnosť, ktorou spolupracujem, Broker Consulting, vlastní toto obchodné centrum. Čo je ako neskutočné. To sa ukazuje vážne tá sila a veľkosť tejto spoločnosti a prečo som si vedomý, že som spravil dobré rozhodnutie. Chlapci, už čakám na vlak. Certifikácie som nemal, pretože tam bol nejaká chyba v systéme alebo čo. Takže sa to pokazilo, takže to budem robiť online niekedy ten budúci mesiac. November, listopad. Ale pozitívne bolo, že som bol vyhodnotený ako z najlepších nováčikov, aj kde najlepší. Čo sa týka obchodných zručností, predaja, úspešnosti, takže som rád. Vážim si to. Toľko chvály, čo dostávam na tých školeniach. Nečakal som to a vážim si to fakt. Takže pokorne to prijímam a uvidím čo. Iba premýšľam, že som mohol zobrať fakt to lietadlo, ty kokot, za tie 3000 korún ja som ani o tom nevedel. A to napadlo ráno, som to mohol prehodiť aj tak. No tak čo už, pojem vlakom, 6 hodín či koľko. Jak ste si všimli, som sa prezliekol na záchodoch, že som pekne z toho. Mi tam spadli pera na zem, som to zdvíhal, chytím nejakú rakovinu asi, mám som si zumyť ruky. Umyl som si vlastne, takže pohoda. Keď bez ďakov, čo majú telefón. Chovajte sa slušne, prísahám, lebo ty kokos, ja vás nemá naučiť robiť obchod. Vy môžete v kľude vyzobrať
kokso aj 100-200 eur denne. Keď ste šikovní, reálne, vy môžete z toho spraviť biznis postavenie, urobiť si že sektu bez ďakov, budete manažer, prísahám, ale proste to vás musí naučiť, jak sa pýtať, to je také ťažké. Keď sa slušne spýtaš, tá vieš, kámo, to úplne iné, ale keď za mnou dojdeš, ty a žobreš a ukazuješ mi ruky, tá vieš, kam ťa pošlem do piče. A ešte jeden typek za mnou dojde, ma prosí o peniaze, tá... Nemám nič. Teraz som o tom pravil, ty kokot, jak tu sedím, ako snažím sa proste, ty kokot, bojovať, ako proti, chápeš, takým tým hlúpostiam, jak sa pozeráš na ženy a tak, čo robíme každý doma a zavretý, veľké bojujem s tým, celkom to ide, funguje to, ale dneska sú tu také pekné ženy sypaná, že je katastrofa, neudržím si ty kokot. Mám ešte jeden typek dojde, alebo typkyňa, hoci aký proste mutant, ty kokot, že chcem love, tak na kamere ho rozkopem. To myslím úplne smrteľne vážne, ty kokot. Zatiaľ nedošli žiadny na podpis fanúšikovia, takže všetci ste fake. Toto je také tomášovské okienko, tu nás poznáte trošku viac. Takú tú moju uvoľnenú verziu, keď proste sa bavím sám so sebou a kamerou. No biznis, tak snažte si to užiť, lebo veľakrát to nebude. Môžete mi dať vedieť napríklad, že by ste chceli, kde by som dával proste videá tak zo života. Proste taký môj bežný život mimo práce, myslím si, že veľa ľudí by to zaujímalo. Lebo myslím si, že aj čo sa týka môjho biznisu, tak z toho najviac ťažím, že proste ten môj charakter, tá moja osobnosť, dneska sa to preukázalo, že vždy, keď máme nejaké školenie v rámci práce, nejaké akadémie a tak vždycky sa to tam preukáže, proste som ten, čo najviac vyniká, to v najviac skromnej miere, jak sa dá, ale proste som človek, som proste topka. Čo sa týka úplne nováčikov, som topka a dovolím si povedať, že som lepší v predaji ako väčšina nenováčikov, čo sú tam už dlhšie, takže s pokorou, so skromnosťou, ale proste viem si to porovnať a ja sa rád porovnávam len s tými najlepšími, takže tak. Cita som späť, takže tak vám poviem, buď som ja primitív, alebo proste nemajú normálne na stanici jeden košľúk a prisahám, nemajú ani jeden košľúk na stanici. Aj som vonku vyšiel, že na čerstvý vzduch, to tu bol koš. Poslušne to vyhodím, nenechám to na zemi bežia, kámo, ale ty kokot ako najebali ma dosť do piči, že ani koš nemajú vnúka. Ale fakt, kámo, som ešte nevidel ty kokot, čo by nebol koš vnúka. Tak teraz som vonku, som si neuvedomil vlastne, že už je tma. Daj mi nejaký deep talk. Dám vám nejaké obchodné múdro. A to je, že tých potenciálnych klientov, to sú jak tí potenciálni klienti, to sú jak proste vajíčko na panvici. Miešaš ich, až potom zrazu sú hotové, tá sol a peper a hotovo. Takisto to je aj s obchodom proste. Miešame ich, čo tam vymiešame, už sú hotoví. Dáme na to sol, peper, to sú také tie čerešničky na torte, že to chutí lepšie. A sú obchodované. Jsem kúpil papír. Treba dobre hospodáriť. Treba dávať bacha, no. To je moja práca tiež. Vidíš, telefon mene ukradli od nejebe taky. Fú, to koniec. Teraz ty musíš ukradnúť. Vtip, srandujem. To je dobré. Netreba kradnúť. Slušne zarábať. Máš to ťažké, ale dáš to, šéfe. Nejak to dáš. Ja ti verím. Ale nemám na jedlo. Ale pozri, máš tu veľa ľudí. Oni ti pomôžu, jeden určite. Tak len skúšaj ďalej. Ja sa dívam na to. Chlapci, teraz zase došiel typek, normálne, oni si ma... Vyzerám jak kokot, ktorý má peniaze, alebo čo? Vyzerám, že mám milióny, že každý chodí za mnou žebrať.
každý jeden, ale to je, ty kokos, dneska už asi 10 prišlo ku mne a normálne ma pýtal koruny. Tak tomu som spal dobre, teda mu 60 korun, čo plus nejaké 2 eurá, 2,50 eur. Lebo už fakt, už si myslím, že Pán Boh ma skúša, že jak dlho budem odolávať, ale už som neodolal. Ty si krásny pes. Vypadni teraz.